Pozdravujem vás, milí diváci, sledujete slovenské vysielanie maďarskej televízie. Práve o týždeň sa bude konať v Budapešti významná udalosť v živote našej národnosti, a to voľby do celoštátnej samosprávy slovenskej menšiny v Maďarsku. Zastavme sa na chvíľku. Ako sa to všetko začalo? Maďarský parlament po približne 5 rokoch intenzívnej prípravy 7. júla 1993 prijal 96,5% hlasov zákon o právach národných a etnických menšín. Podľa tohto zákona sa v Maďarsku v roku 1994 uskutočnili prvé menšinové voľby. Toto obdobie nebolo jednoduché a nie každému bolo jasné, čo sa stane po celoštátnych voľbách v roku 1995. Aké výhody, ak vôbec nejaké, prinesú, respektíve akú stopu zanechajú na slovenskej komunite v Maďarsku ako celku. Okrem iného, aj o tom hovoril novinár a vedúci redakcie televíznej relácie Domovina Jan Fuzík, ktorý od druhého volebného obdobia, teda od roku 1999 až z roku 2014 zastával funkciu predsedu celoštátnej slovenskej samosprávy a v roku 2014 sa stal prvým parlamentným hovorcom Slovákov v Maďarsku. Jan Fuzík menovite predstavuje aj účastníkov rozhovoru v štúdiu. Ildiko Makajová, podpredsednička Kresťanského spolku Slovákov v Maďarsku, Anton Paulík, predseda Organizácie slovenskej mládeže v Maďarsku, Zuzana Holóšiová, predsedníčka Slovenského folklórneho spolku Prameň, Imrich Fúl, predseda Združenia slovenských spisovateľov a umelcov v Maďarsku, a Michal Mata, úradujúci predseda Zväzu Slovákov v Maďarsku. V nasledujúcich približne 20-25 minútach by som vám rád predstavil prvé funkčné obdobie celoštátnej slovenskej samosprávy pomocou archívnych záberov. 25. marec 1995 elektorské voľby do celoštátnej slovenskej samosprávy. Uskutočnili sa na radnici hlavného mesta. Podľa uvedeného zákona sa na voľbách malo zúčastniť celkovo 236 elektorov slovenskej menšiny z celej krajiny. Na úspešné zvládnutie volieb bola potrebná 75% účasť a tá sa pri účasti 206 voličov dosiahla. Účastníci jednomyseľne odhlasovali vytvorenie 53-členného valného zhromaždenia. Na to, aby sa volič dostal na volebnú listinu, potreboval podporu aspoň 10% prítomných oprávnených voličov. O postupe a pravidlách hlasovania si vypočujme doktora Jánoša Németa, vtedajšieho predsedu Národnej volebnej komisie. A törvényalkotó most más dolog, hogy helyesen vagy helytelenül, de úgy rendelkezett, hogy a közgyűlés az elnökét, illetve a vezetőségét, a szervezetét maga alakítja ki. Tehát itt most teljesen mindegy, hogy elnökről vagy más funkcionáriusról, vezetőről szólunk, a közgyűlés, amelyet majd megválasztanak, az jogosult ebben a kérdésben dönteni, és nem pedig az elektorok összessége. Most már tudjuk pontosan, hogy 53 személyt, hiszen önök meghatározták itt az elektori gyűlésen, hogy 53 főbe fogják megállapítani a közgyűlésnek a létszámát, ez különben a maximális létszám, amit a törvény lehetővé tett. Ebből következik, hogy az 53 személy fogja megállapítani a szervezetét ennek a közgyűlésnek, szervezeten belül a különböző tisztségeket, és azt is, hogy kiket választ erre a tisztségre. Önök megválasztották a közgyűlésnek a tagjait, akiknek a megválasztásának az úgynevezett elfogadása történik majd meg az Országos Választási Bizottság ülésén. Miután azonban az OVB-nek ezt a döntését 3 napon belül kifogással lehet megtámadni a legfelsőbb bíróságnál,
Ezért mindaddig, amíg ez a 3 nap le nem telik anélkül, hogy benyújtottak volna ilyen kifogást, addig érthetően nincs biztos döntés a tekintetbe, hogy ez az 53 személy, akit megválasztottak legálisan. Nem kérem ettől a pillanattól kezdve, hogy letelik a jogorvoslati határidő, anélkül, hogy valaki élt volna ilyen jogorvoslattal, attól kezdve ez a megválasztott 53 személy az önkormányzat, akinek a tevékenységébe senki bele nem szól, a továbbiakban teljesen önállóan ők intézik az összehívástól kezdve minden mást. Zvolení poslanci si potom v kupolovej sieni parlamentu prevzali poverovacie listiny. Pozrieme sa na túto udalosť na niekoľkých záberoch. Az Országos Választási Bizottság megbízó levél átadó ünnepi ülését megnyitom. Mne sa zdá, že toto bude viac, aj viac má byť ešte ako sväz, ale máme také víťaze a také vychodenie cesty, z ktorých máme aj takvo, že z toho, že by sme si to aj naďalej zanahali, ale tak sa mi zdá, že myslíme troška aj viac, aj hádam aj ťažšie bude táto cesta. Ste spokojná s voľbami? Áno, môžem povedať, že áno. Je to aspoň podľa mňa veľký úspech. Je to úspech, ktorý nám dokázal, že nie zadarmo sme pracovali. Že je to úspech našej práce. Čo očakávate od celokrajinskej slovenskej samosprávy? No očakávam, aby oficiálne, aby administratívne bola na tom, aby sme tí všetky ciele, ktoré máme pred sebou, mohli uskutočniť. Teší ma, že je tu veľmi mnoho mladých, nových tvár, tak myslím si, že keď sme takí ako obnovení, tak budeme mať vyše aktivistov a iste bude aj vyše výsledkov a nových vecí. Ustanovujúce zasadnutie celoštátnej slovenskej samosprávy sa konalo 12. apríla 1995 v Slovenskom inštitúte v Budapešti, ktoré zvolal najstarší člen samosprávy Imrich Tóth a na ktorej sa z 53 členov zúčastnilo 52. Za predsedu bol 40 hlasmi zvolený Michal Mata. Súhlasilo s tým, ale rímska jednotka. Ale musím sa spýtať ešte teraz ako na celo. Tým, aby sme pre tie organizácie... Či to tam môže byť v tom štatúte? Môže byť. Či to tak? Áno, 39. To som povedala, 39. Áno. Dokedy by sa to malo, lebo majú nastúpiť potom... Ja by som len toľko povedal k tomuto, že samozrejme tieto služobné alebo kontakty, zmluvné... Ďakujem pekne. Prejdeme na číslo 4. Pardon, tak prepáčte, vtedy ešte raz budeme hlasovať, lebo pán... V zápisnici zo schôdze sa uvádzajú tieto informácie. Ako sa diskutovalo o pomere volebných formulárov? Ako bol zvolený prvý predseda prvej celoštátnej slovenskej samosprávy? Ako prebiehali prvé voľby do prvých obecných zastupiteľstiev? Hlasovanie o tom, ktoré komisie začnú pracovať a kto boli predsedovia komisií. Podpredsedom na plný úväzok sa stal doktor Julius Alt. Za podpredsedov so spoločenským mandátom boli zvolení Mária Naďová, Anna Hudecová a Štefan Tóth. Rozhodlo sa aj o predsedoch odborných výborov. Výbor pre financie a kontrolu, doktor Michal Antal, Výbor pre školstvo a mládež, Alžbeta Hornoková-Uhrnová, Výbor pre kultúru, osvetu a náboženstva, Mária Matajsová, Výbor pre masmédia a vydavateľstvo, Karol Orlický, Výbor pre organizačno-práve záležitosti, doktor Helena Hirková-Čičejová, Výbor pre hospodárstvo, rozpočet a správu majetku, Karol Belica. Aby sme sa dozvedeli viac,
Vypočujme si čerstvo zvoleného predsedu Michala Matu o tom, ako hodnotí prvé kroky. Celoštátna samospráva, keď dobre pracuje a mala by dobre pracovať, môže byť priamym partnerom vlády a môže byť partnerom rôznych ministerstiev a všelijakých štátnych orgánov. Teda my sme rovnocennými partnermi predovšetkým maďarskej vlády. Nemôžeme to hovoriť zase o zväze ako celoštátnej organizácie. Tak tým sa môže líšiť aj náš štatút od štatútu celoštátnej organizácie. Ale čo sa týka úloh, konkrétnych úloh, ja si myslím, že veľa rozdielu nie je medzi tým. Keď si rozmyslíme dobre, že ako by sa mali vybudovať tieto výbory, aké úlohy by mali mať a kto by mohol byť členom týchto výborov. To je veľmi dôležitá úloha podľa mňa, lebo ďalšia práca závisí od toho, že tie základy, či sme si položili dobre alebo zle. Po úspešnom zostavení 53-členného zastupiteľstva patrilo medzi jeho prvé úlohy zariadenie výborov a výber nového stáleho sídla do 1. júla 1995. Predseda Michal Mata sa k tomu vyjadril nasledovne. To bola jedna veľmi ťažká úloha pre nás, lebo na ponuku sme dostali predovšetkým rodinné domy. A to je známe pre každého, že rodinný dom sa nestáva tak, aby tam kancelárie jestvovali, ale sa stáva pre rodinu. Keďže my rozmýšľame dopredu a chceli by sme, aby v tejto budove nielen celoštátna samospráva, ale dostali svoje miesto aj ostatné organizácie. Pritom musíme dávať pozor aj na to, že po niekoľko rokov dozaista sa stane a môže sa stať, že štátnu podporu nedostaneme. Teda musíme rozmýšľať dopredu na to, aby sme voľaké možnosti už vytvorili teraz k tomu, aby o niekoľko rokov sme mohli aj podnikať. Podarilo sa nájsť predovšetkým jednu takúto budovu, ktorá by vyhovovala pre nás. Môžem povedať, že ako keby len pre nás ju vystavili, túto budovu, a pre nás urobili. Keď dostaneme dostatok podpory, vtedy táto budova by mohla sa stať našou. K tomu by sme potrebovali podľa mňa tak okolo 45-50 miliónov. Na základe záznamov z mimoriadnej zasadnutia celoštátnej slovenskej samosprávy v roku 1998 sa každý môže oboznámiť so situáciou, ktorá sa vznikla, keď členovia valného zhromaždenia diskutovali o možnosti zastúpenia menšín v maďarskom parlamente kandidovaním na národnostnom princípe, teda o zákonom stanovenej možnosti mať národnostnú listinu. Pozrime sa, ako situáciu a možnosti vnímali vtedajší poslanci. Nič nechceme zvláštneho, len dostať sa ako poslanec do maďarského parlamentu. Teda, aby Slováci v Maďarsku mali zastúpenie v maďarskom parlamente. Že aký výsledok bude? Ja si myslím, že už je výsledok aj to, že nájdu sa takí ľudia, ktorí kandidujú a pod zástavou Národnostného fóra sa pustia do volieb. Žiaľ, náš Pilíš je už vlastne odjak živá aj bol z hľadiska volebných obvodov rozbitý. To znamená, že sotva sa nájde spomedzi tých niekoľkých slovenských dedín v Pilíši aspoň nejaká dvojica, že by sme patrili do toho istého volebného obvodu. Komplikuje to situáciu preto, lebo sme rozdelení do dvoch žúb, dokonca do x bývalých okresov a z hľadiska volebných obvodov by sme nenašli sladiva Čív a Kestút spolu a Mlinky so Sem Václavom. Ďalšie dediny sú ako sami, inak v Pilíši viacerí kandidáti nádejní, ak pozbierajú potrebný počet tých odporúčujúcich ceduliek alebo lístkov, tak naozaj každému zvlášť a spolu sa musíme veľmi poďakovať, lebo dokážu, že naozaj naša národnosť je aj na toto schopná a aj za mesiac je schopná, povedzme, spolu založiť stranu. A to nie je maličkosť. O kom ja viem, každý počíta s tým, že v parlamente
dostaneme tú 13-osobnú listinu a môže sa tak dostať slovenský poslanec do parlamentu, ako to bolo sľúbené pred 3 alebo aj 4 rokmi. A keď sa to teraz neuskutočnilo, tak teraz rokujeme, alebo hovoríme o tom, že čo by sme mali vôbec robiť. Mýty z tohto vytvoriť netreba, ani netreba eufemizovať tieto veci. Veď parlamentné zastúpenie neznamená všetko a nie je nadovšetkým. Ide o to, že záujmy našich Slovákov, našej národnosti môžeme zastupovať aj s týmto spôsobom a je to dané, alebo podľa zákonu a ústavu, lenže neumožnené. My možnosť pýtame na to, že by to už raz bolo vyriešené, ale hlavnú prácu ja by som sústredil na vidiek, na samosprávnu prácu a z toho vieme mi ukázať, aké sily máme vlastne. Ale zastúpenie taktiež, jednak aj z formálneho hľadiska, je to podľa mňa už povinné. Vtedy ešte nevedeli, že sa otázka vyrieši až po 16 rokoch. Vďaka archívnym záberom môžeme predstaviť aj to, ktoré boli najdôležitejšie momenty, problémy prvého volebného obdobia a ako poslanci hodnotili toto obdobie. Samozrejme vec, že téma školstva sa nadhodila. Hoci to nie je konkrétna téma činnosti samosprávy, predsa že samosprávy musia byť o mnoho aktívnejšie na poli výučby slovenského jazyka. To sa týka najmä tých malých slovenských dedín, kde je málo detí a kde teraz taká nová práca sa začala, združenie obcí, združenie škôl, obvodnovanie, z čoho máme už veľmi... To nám znovu hrozí? Čo nás znovu hrozí, z čoho máme už my veľmi smutné skúsenosti, lebo naše školstvo, keď bereme, že máme 74 takých škôl, kde sa vyučuje slovenčina ako jazyk, ako materinský jazyk, z týchto 52 školách je počet žiakov pod 100. A štátna dotácia nestačí k tomu, aby v týchto školách, kde je taký malý počet, fungovali. Práve preto hľadajú také východisko veľké samosprávy, že zlúčia školy týchto obcí. Znamená toľko, že zase zo slovenskej dediny budú chodiť denne naši žiaci, a to väčšinou do maďarského prostredia, čo má veľmi veľký negatívny následok na výuku slovenského jazyka. Do konca volebného obdobia bolo navrhnutých niekoľko pozmeňujúcich návrhov, napríklad znalosť slovenčiny medzi voličmi. Dôležité to bolo aj z dôvodu nárastu počtu slovenských obcí a tým aj počtu elektorov v porovnaní s prvými menšinovými voľbami. Je to kľúčová otázka v ďalšej činnosti našej. Sa nadhodil počet 53, to je maximálny počet, čo môže mať jedna celoštátna slovenská samospráva. Podľa našich skúseností to je dosť veľký počet, dosť ťažko je spracovať s takýmto zborom. Napriek tomu, že zase teraz o 20 samospráv je viac, tak si rozhodli väčšina týchto regiónov elektori, že je potreba na 53 člennú celoštátnu slovenskú samosprávu. Samozrejme sa teším tomu, že dnes tu sa nadhodia tá otázka, že ako jeden kritérium by mal byť, že slovenský jazyk nech ovláda ten elektor, ktorý sa dostane do celoštátnej slovenskej samosprávy. Ak to by nebolo dobré, ako to bolo na minulom, hoci to bolo prvé takéto zhromaždenie, prvé voľby, ale naozaj dve takéto dôležité veci, že rozmýšľať v teritóriách a v odbornosti rozmýšľať, nech sa dostanú do celoštátnej samosprávy zastúpenie regiónov, ale pritom aj takí odborníci, ktorí naozaj chcú pomôcť v tejto celoštátnej slovenskej samospráve. Ja myslím, že keď sa dotiaľ zídu v regióne elektori, oni si určia tých, ktorí sú najpopulárnejší, ktorí naozaj chcú zastupovať Slovač v tom regióne, tedy veľké prekvapenie nebudú. Nejako by sa to malo asi zosúľadiť, veď predsa nemôžu vedieť, že koľkých by mohli navrhnúť. Samozrejme, tu nejde o presný počet, ale zhruba by sa to nejako zosúľadilo. Keďže v januára 29. sa zídu elektori v Budapešti, ja by som bol veľmi spokojný, teraz ja to ako osobne hovorím, keby nebolo od 70 mien viac na tej listine, z ktorej sa má vybrať tých 53
elektorov. No ale to veľmi veľkú prácu musíme vykonať, samozrejme, lebo viem, že každý elektor lobizuje, aby chceli, aby sa čím viac od nich dostali do celoštátnej slovenskej samosprávy. Venujme sa niekoľko vied aj záverečnému zasadnutiu volebného obdobia. Táto samospráva podľa mňa počas týchto 4 rokov si zakladala základy. Preto hovorím, že základy, lebo ako prvá samospráva žiadne skúsenosti sme nemali predtým, ale nie, že my, nikto. Ani tí nemali skúsenosti, ktorí boli za, aby sa založili tieto samosprávy. Hoci úlohy boli zakotvené v národnostnom zákone pre samosprávy, ale konkrétne vykonať a uskutočniť tie úlohy, ktoré boli naznačené, to bolo ťažké. Teda ťažké bolo jednak, pretože sme nemali skúsenosti, ale zaťažovalo našu prácu aj to, že medzi jednotlivými zákonmi boli medzere. Tie medzere zapričinili ťažkosť z tejto stránky, že nastali rozpory napríklad medzi miestnou slovenskou samosprávou a obecnou samosprávou. Neboli tieto úlohy a kompetencie vyjasnené, neboli jasné pre každého. Aj z týchto dôvodov samozrejme vyskytli sa problémy. Ja si myslím, že v nasledujúcich rokoch a nová samospráva, keď sa založí, v každom páde má sa modifikovať národnostný zákon. Bez toho tie problémy, ktoré sme mali my, nezaniknú. Teda národnostný zákon v každom páde by sa mal modifikovať. Počas týchto 4 rokov každý sa tak ako naučil túto prácu, lebo aj to sa treba naučiť. Nehovorím, že každý žiaľ ani nezvykol prichádzať na valné zhromaždenie a každý poslanec, to je chyba. Keď voľakto príjme takú funkciu, tak by mal tu byť. Ale väčšina týchto ľudí naozaj pracovali v prospech Slovákov v Maďarsku, môžem povedať. S kolektívom sa pracovalo dobre. To je isté, že sem tam sme sa aj pohádali, ale ja si myslím, že aj to ide s prácou. Z každého som vycítil, že naozaj najlepšie chce zastupovať to, čo prijal pred 4 rokmi. Dúfam, že vďaka archívnym záznamom mohli znovu prežiť udalosti spred 30 rokov tí, ktorí boli prítomní vtedy i teraz. A tým, ktorí udalosti sledovali len zvonka, alebo mladším generáciám sa nám tieto udalosti podarilo priblížiť. Na záver sa zoznáme s poslancami prvého valného zhromaždenia, ktorí boli zvolení do celoštátnej slovenskej samosprávy v roku 1995.